14. ples, z toho ja to už robím 11. krát, dneska 3. krát v tomto krásnom novom dome kultúry. Takže ja mám trocha aj práce tu na s tou organizáciou, ale rád sa zabávam a to je dúfam vidno. A tak som zaželal ľuďom, že mali by sa zabávať, lebo roboty a problémov v živote je dosť, ale tu nás je priestor na to, aby sme sa zabávali. Potom príde 40-dňový pôst a tam budeme smútiť. Tak. Pán starosta, vaša pani manželka je samozrejme prvá dáma plesu, ale keď máte tak hodnotiť tie dámy, keby ste boli v nejakej komisii, že vyhodnotí najkrajšie šaty, no ja sa vám priznám, že ja by som radšej šiel, alebo dal by som hlavu katovi, ako toto hodnotí, lebo to je tak ťažká úloha. No, pán redaktor, hovoríte mi zo srdca. Prvýkrát v tomto dome kultúry sme mali aj takú súťaž, kde sme mali hodnotiť tie dámy a to bol jeden z najťažších úloh pre chlapa, určiť, ktorá je krajšia a viete, aj manželku tu máte, no. Tak to je ťažká situácia, odtedy to už nerobíme. Pán starosta, vy tu máte manželku, ja tu manželku nemám, ale ako starosta musíte vedieť, viete, koľko je kohútov vo Vajnoroch? Ja si tak trúfam povedať, že každom štvrtom, piatom dome takých 150 kohutov by tu mohlo byť vo Vajnoroch. Krásnu zábavu želám nielen vašej pani ako prvej dáme plesu, ale hlavne vám, pán Mrva, naozaj krásnu zábavu do tej 7, kým ten kohút nezaspieva. No perfektné, ja by som zaželal tú zábavu všetkým hosťom, aj Vajnorákom, ale aj hosťom z okolia Vajnor, ktorí sú tu pozvaní. Dokedy, kým kohút nezaspieva, to sme prvý rok, jak sme tu na otvárali, tak to si pamätám, že svitalo. Áno, to som zatváral. Takže to bolo, ja neviem, či sa to teraz podarí. Uvidíme, aká bude nálada, že kto zostane. Bavíme sa výborne a bez nás by to veru nešlo. To už je nás asi 5. alebo 6. ples poradí. Akurát sme neskonštatovali, že tá úroveň plesu je každým rokom vyššia a vyššia. Keď sme začínali ešte na družstve, kedy si bolo v priestoroch družstva, ten ples bolo to také iné. Teraz je to také noblesnejšie a čím ďalej, tým lepšie a lepšie. Skoro ste tak krásne zladené, nádherné šaty. Každý ples iné šaty, ja to musím potvrdiť. To je nočná mora asi manželov a krásna vyhliadka manželiek. Áno, tak tie šaty sú také, že to treba predsa len niečo si obliecť, takže a zase je to dobrá príležitosť, no aspoň raz za nebyť stále v rifliach a v nejakom tričku, takže ja sa na to teším. Raz za rok. To je fajn. No, zatiaľ je to výborné, ale ja by som povedal ešte jednu vec, že ja som sa zladil s Peťom. To síce nie je vidno, ale my máme zladené tielka a ponožky dnes. Hej. A nechcem rozmýšľať ešte, že čo ešte máte zladené chlapci. Poháre som myslel. Áno, áno. V podstate všetko potrebné. A kedy ste sa dneska začali chystať na ples? No dneska to bolo výnimočné, lebo dneska to stihlo vo veľmi krátkom čase. Keďže deti sme poslali k rodičom, tak som mali dosť času na prípravu, ale aj tak to bolo veľmi, veľmi krátko. Asi do 2 hodín to stihlo v pohode. A ja som bol za 15 minút, som bol pod tlakom, že musím to stihnúť do 15 minút, takže podarilo sa. Pani vicestarostka, Vajnory sa bavia a to je dôležité, naozaj super zábava. Oproti tým, viete, tým plesom, ktoré sú v centre mesta, tu je to taká rodinná atmosféra. To áno, verím tomu, však vy chodíte na naše plesy pravidelne, som rada, že aj tento rok ste dostal službu do Vajnor. Naozaj naše plesy sú také rodinného typu, ale už sme v štádiu, kde je polovica osadenstva plesu, jak Vajnoráci povedia, donzitých, čiže nie Vajnorákov a už v auguste si ľudia objednávajú lístky na vajnorský ples, ktorý bude, ešte nevieme v auguste kedy. Samozrejme aj pánovi manželovi treba dať slovo, vy ako sa bavíte, ste ten parketový lev a koľko tých plesov do dnešného dňa máte za sebou? No, každý spolu s manželkou viac menej služobne ako módny doplnok, ale bavíme sa spolu aj tancujeme. Musím povedať, že toto je náš tretí ples túto sezónu. My sme s manželkou veľmi radi, keď môžeme ísť na dobrý ples a tento vo Vajnoroch patrí medzi vychýrené, dobre. A zatancujete si raz tu, raz tam, ako počujeme zo sály. No úplne presne toto je to, čo som chcel povedať. Raz tu, raz tam. U nás v Lamači máme len takú pašiangovú zábavu. Máme to v škole, bohužiaľ takúto sálu ešte nemáme. Vajnory sú tak známe tým, že človek sa tu tak rodine príjemne cíti a sú tie akcie krásne, majú svoju atmosféru, je tu veľa známych ľudí, tak neopakovateľná atmosféra. Peter, kapelník Vajnorskej dýchovky, pre teba dneska taká vzácna chvíľa, že nemusíš spievať, že kľudne sedíš s pani manželkou, to je asi raz do roka, nie?
Je to viackrát do roka, ale je to pravda, že je to výnimočné. Veľmi sa tešíme, že si to konečne môžeme užiť. Len doplním Katku, máme vlastne polročnú dcérku a ona vyžaduje svoje a je pravda, že momentálne trošku tie plesanie sme utlmili, ale dnes sme si to dovolili porušiť to pravidlo, takže dneska plesáme a malá dúfam, že spí. Ja sa zabávam veľmi dobre, napriek tomu, že všetci si myslia, že keď ideme pracovať, takže pre nás je to nejaké utrpenie, ale práve naopak, neverte všetkému, my sa bavíme. Vy ste strihali vinič do obeda, ono tá práca pred plesom je dobrá príprava? Určite, ja myslím, že také do obedie vonku urobí človeku dobre, po dobrom obede si dá šlofík a potom môže plesať až do rana. Ja si rád vypočujem akúkoľvek hudbu, aj teda napriek tomu, že som naozaj zaťažený na tú tradičnú ľudovú hudbu, ale tá nás ešte len čaká dneska. Zíde sa folklór aj pri tých plesových tanečkoch? Ale isté, že sa zíde, to je taká, ten folklór je príprava na život, by som povedala, na všetko. Úžasne to bolo, naozaj pre mňa toto bol zážitok. Jeden z najlepších plesov, aké som absolvoval, lebo absolvoval som ich už dosť aj s Gustavom Big Band, naozaj krásne plesy, ale toto bol asi ples, ktorý, kde sa ľudia najviac, najlepšie, najdlhšie bavili, čiže naozaj veľmi sa teším, že som tu, veľmi sa teším, že som tu aj bol a ja pevne verím a dúfam, že sa znova stretneme o pár rokov a možno aj s novými pesničkami. Všetkých vás pozdravujem a dúfam, že sa skoro vidíme. Čaute. Dámy a pani, slavná pesnička Frankie Boya New York, New York práve doznieva, ale zabava nekončí, pretože sú 4 hodiny a ako vravil pán Mrva, Kohút zaspieva o 7. Všetko dobré, milé Vajnory, krásne fašiangy. Miro Mijalík, Televízia Bratislava.